Dobre, takže čaute ľudia, dneska ideme si zahrať s Tadeášom hociaké hry na Robloxe. Môžeš pozdraviť, Tadeáš? Ahojte ľudia. Dobre, tak čo si pripravil? The Strongest Battlegrounds, OK. Áno. Tak idem sa na teba joinúť. Inak, ak chcete, môžete lajknúť toto video alebo odber, ale iba keď chcete. Dobre, takže kde si? Počkajte, chcem nájsť. Kde pak seš, Tadeáško? Jo. With the screaming noise. Kde to je? Hen tam. Ne, už to berú. Oni to zoberú. Nevadí, aj tak ich idem dať. Pozeraj na mňa. A bež. Ty si drak? Bež. Ja som martial artist. Aha. Ale hen tam je Počkaj. Frozen Soul. Počkaj. Dávaj si pozor, aby sa ťa náhodou nechytol. Kamo, on sa bojí? Počkaj, bež, nechoď ku mne, dávam mu last breath. Poď, daj mu last breath. Prečo to nefungovalo? Ne, ja som dal teba. A dostáva. Kámo, tu kto mu dáva taký damage? Crazy damage. Ja. To ty? To je Áno. crazy. Jau, si ty mňa zabiješ. Sorry. Tu je. Joj, sorry. Jeď. Nevadí. Stáva sa. Bež. Super. Ne. Ne, ja som dead. Nevadí. Dáš to. Neviem robiť kombo. No jasné. To Ja kombo som si ale viem, ja kde sú. myslel. Som dead. Počkaj. Ja si vyberiem. Ne, toto je dobré. Ja mám rád tohoto. Čo? Typek si myslel. Čo je? Veď ja som mu mal dať. To je 1v1. No ja používaj, že tie reťaze, že? Áno. Ne, toto. Komu to? Týpek mu tu dáva. Ale čo tu dávam? Kde si? Ja mám toho týpečka. Jak si myslel, že mi dá counter? Mami says counter. Ne, ja som dával na... Ne. Tento typek je dole. GG. To bolo easy. On je už dole skoro ten typek. Ty si mi zachránil život. Kto? Jako víš o to, že si mi zachránil život? Ty si reálne, že zachránil život. Aj tento typ... Ja som ho zabil! Ja som ho zabil s kontajnerom. Počkej, zabil som ho ja? Tuším, som ho zabil, pretože mám 25 kg, ja som mal 24. Alebo ho zabil ten... Kámo. Zas tento trany. Nie, to si ty. Sorry. Kámo, je tento typek. Som chcel ísť na Bacon Boya. Pozor. Všetci idú po mne. Ako? A pomoc. Kde si? Ale ja Ne, ja som neviem mŕtvy. tí, čo sú killstealerovia. No super. Bež, on ti dáva ultino. Bež čo najrýchlejšie. Vidíš, aký dal damage, veľký, obrovský. Jak som sa mu vykryl. Sakra. Bež. Nie. Nechoď k tomu. Let's fight. Nie. Creepy. Ne.
keď chcípneme. Sme Sorry. teammatey. Alebo tak dobre, resetnem sa. I'm scared. Resetni sa. Nie, no, dobre. A ja idem... Môžem byť tento typeček. Build Physic. Kde Paxem? Kde si? Počkaj, som u Weakness, dám ho. Ja to vidím. A ja teba. Tak poď fight teda. Počkaj, nie! Čo robíš? Však si chcel fight. Tak 3, 2, 1. Ale veď ja mám málo HPčok, To zvládneš. keď poviem, že nehrám, tak nehrám. Až teraz, poď sem k tomuto stromu. Kde si? Kde si? No kde? U stromu. Kde to nevidím? U Blade Mastera, ktoré má ultinu. Hráme o 3, 2, 1, boom. Veď bojuj. Aké dobré kombo. Ja viem. Áno. Pomoc. Ty vás, ja ťa nebudem ani pichnúť. Ty máš tiež kombo. Dobre, ja som ti nemohol hitnúť. Ty spamoval si. No abilitko, presne s touto. Killstealer, pozor. Zabíme ho. Au. Počkaj, bež preč, okamžite. Ty máš už ultinu? Áno. To čo je... Dobre, idem preč radšej. Kúkaj na túto animáciu. Ja som... Ale nechoď moc blízko nej. Dobre, poď na mňa. Ale ty máš max HPčka teraz. Kde si? Tu. Sakra! Jau. Ja som mám... No super, animácia. Ale táto animácia je dobrá. Ja viem. Ale mám ešte Kam hápka. čas odletel? Ja mám ešte hápka, ale... To čo je za ultinu? Čo to ťa nedá na prvú šupu? Ty sa odtiaľ dostal z tej stormy. Ja som dead? Hej. Viem vždycky zničiť ultinu. A inak už mám aj ultinu. No ultinu, ale ešte nemám, ešte raz ťa hitnem. Mám. No, som ťa nehitol. No už mám. No tak poď, s ultinou to dám. Nejdem, ja nechcem ísť s ultinou. Tak poďme, potom pôjdeme fajn s ultinami, dobre? Áno. Keď sa môžem hitnúť. Wild Physic je najlepšie. No, som ti išiel. S tým Crushing Pulse ho pritiahneš, potom dáš Stone Coffin, potom Windstone Fairy a potom Explosive páš. A máš full combo. Ja mám ešte lepšie kombo. Je počali. Ja mám tú kamošku moju milovanú. Milovanú kamošku.
Však áno, vieš, jak dlho som sa s ňou nevidel? A to koho? Supergirl Candy 1, 2, 3. Dobre, zapínam si ultinu. Koľko ešte potrebuješ percent? No, na koľkátke máš tú ultinu? Som v polovičke. No, ty, odkiaľ si zobral moje kombo od Will Psychika? Ja som ti ho nezobral, to je moje kombo. Moje, ja som ho mal. Ja ho mám. Dobre, som mŕtvý. Chod to robiť na Damiho. Tak poď na mňa z Britanniu. ultinou, keď si taký múdry. Počkaj, idem chrániť moju kamošku. Kde je? Neviem, musím ju nájsť. Vidím ju, asi. Moju lásku musím nájsť. Kde je Ale moja buď láska, ticho. milovaná? Ja ju vidím, to je Super Grill 1, 2, 3. Grill! Grill! Super Grill 1, 2, 3 Candy. No tu je. Poď sa čo? Nerobí zle. Jak sa opovážeš, teraz to schytáš. To typka. Áno, schytám to úplne. A to bola ultina toto. Cosmic Strike. Búúú. Aj takisto utečiem. Aj nocou. Ale ja idem na tvoju kamošku. Ja som ti zabil kamošku. Nerob! Tornádo. Ne, to ma zabije. Jo. Oh my god, Field Physics je najlepšie. No, počkaj, že ja dostanem ultinu. Ešte sme neskončili. Idem ešte na tohoto typka si. A teraz na tohoto. A Cosmic Strike. Zero damage. Kámo, ja milujem Field Physics, to je najlepšie. Ja už mám 27. Ja mám 27. Ani ďaleka to nie je najlepšie. Nejaký pro user MKIT sa rozpráva svojou kamoškou Super Girl 1, 2, 3 Candy. Poď za mňou. Ja idem killnúť. Blbec. Mi styluje killing. No. No tento. Ani ja nenávidím killstillerov. Nemám rád tých hero hunterov. Oni majú brutálne kombička. Ja ich Ja ma nejak ujdem. Alebo ho killnem. Poď a bum, presne. Bum a bum a bum a... Kámo, tento týpek chce po mne útočiť a pritom je scared. Už mám skoro ultinu nabitú. Ale tak ty to za chvíľu schytáš. On je scared. Dáva mi kombo. Prečo je taký scared? Čo je? Som nemohol vypnúť. A ja ho nemôžem hitnúť. Ani ja. Jo, prečo idú po mne dvaja? A runner. Prečo idú po On mne je hrozný dvaja? runner. To je runner! On je brutálny runner. Ja som mu ubral hápka a on uteká. Ten Hero Hunter. A kto? Ako sa volá? Je taký červený skin a volá sa Elmatix D. A má brutálne málo hápečok.
Je to nubák. Je dead. Ne, on mi stýlol kill. Bez. On mi stýlol kill. Ten s ultinou. Ten červený s ultinou. Nie, to si bol asi ty. Ty si mi stýlol dobrý. kill. Kúkaj na túto mega dobrú animáciu. Niekto mi stýlol kill. Kam on to líbol, sprosťak. Poď! Ultina versus ultina teda až. A ja už ju mám za chvíľu vybitú. Not my problem. Ale... Daj mi ručičku. Ňam, ňam, ňam. Chutný. Mám ešte aj tak veľa ultiny. Ja mám 0 ultiny. Jakže Nechci, XD? On mi... Poď, idem na ňo. A ja idem teda na ňo, idem ti pomôcť. A on je dobrý ináč. Není dobrý, je úplný nubák. A stále natáčaš? Áno. Ale nestýlni mi kill. Počkaj, chcem ho aspoň nahitovať. Nie, už ho nehituj. On je môj, teda až ty mi stýlneš kill, ja si ťa unfriendnem. Tyž, prepáč. No, ty si mi stýlol kill? A môžeš ešte dať. Kde Ten je? niečo rýchlo, ale... No, už zmizol. Tady až ty si robíš... Poďme na ňo spolu. On je scared. Není scared, ty si mi ho stýlol a to som práve nechcela, ty si mi ho aj tak stýlol. Že ho chceš iba nahitovať, no. Dobre ľudia, toto je všetko pre video a tak čaute.